Vážení občania, chcem vás informovať, že rozhodnutia o vyrúbení dane z nehnuteľnosti, dane za psa a poplatku za komunálne odpady na rok 2016 si môžete prevziať osobne na Mestskom úrade v Žarnovici v klientskom centre v termíne v pracovných dňoch od pondelka 9. mája do piatka 13. mája v čase od 7. do 16. hodiny, v stredu v čase od 7. hodiny do 16.30 a tiež v sobotu 14. mája v čase od 7. do 11. hodiny. V tomto čase môžete navštíviť klientské centrum, prevziať si rozhodnutia osobne do vlastných rúk a zároveň dane a poplatok aj zaplatiť, a to buď v hotovosti alebo bezhotovostne, platobnou kartou prostredníctvom platobného terminálu priamo v klientskom centre. Rozhodnutia budeme odovzdávať len do vlastných rúk daňovníkov a poplatníkov, teda osobám, ktoré sú uvedené v záhlaví rozhodnutia po predložení občianskeho preukazu. Rozhodnutie môže za daňovníka prevziať jedine osoba, ktorá nám predloží splnomocnenie na prevzatie rozhodnutia. V prípade, že rozhodnutie nebudeme môcť odovzdať osobne do vlastných rúk daňovníka, doručíme ho poštou. Daň za psa bude vyrúbená spolu s daňou z nehnuteľnosti jedným spoločným rozhodnutím. Splatnosť dane a poplatku je uvedená priamo na rozhodnutí a je stanovená nasledovne. Daň za psa je splatná v celkovej sume naraz do 15 dní odo dňa nadobudnutia právoplatnosti rozhodnutia. Daň z nehnuteľnosti do výšky 34 eur je splatná naraz do 15 dní odo dňa nadobudnutia právoplatnosti rozhodnutia. Daň z nehnuteľnosti v sume vyššej ako 34 eur je splatná v dvoch rovnakých splátkach, a to prvá splátka do 15 dní odo dňa nadobudnutia právoplatnosti rozhodnutia a druhá splátka do 30. septembra 2016. Poplatok za komunálne odpady je splatný za rovnakých podmienok, ako sú stanovené pri daní z nehnuteľnosti. Na začiatku by som sa rád pochválil, pretože naši žiaci sa zúčastnili regionálnej klavírnej súťaži v Novej Bani minulý týždeň, na ktorej sa dvaja z nich, Karin Melišová a Peter Tabernaus, umiestnili v striebornom pásme a Katka Gáborová v bronzovom pásme. Ďalej by som sa ešte raz pochválil obrovským úspechom našej saxofonistky Barborky Prcuchovej, ktorá minulý týždeň sa umiestnila na 3. mieste na celoslovenskej súťaži v saxofónoch, hre na saxofóne v Gbeloch. No a rád by som vás, srdečne by som vás teda rád pozval na jarný koncert, ktorý bude 5.5. vo štvrtok o 17. hodine v kultúrnom dome, v kinosále kultúrneho domu. Je to teda náš jarný koncert, srdečne vás pozývame, prídite všetci. Bude to tentokrát úplne v novom formáte. A ešte jednu pozvánku by som rád komunikoval, a to je pozvánka na koncert našej klarinetistky, našej kolegyne Moniky Prôčkovej, ktorý bude v pondelok v Dolnom Kaštieli, pondelok 9.5. o 18. hodine. Vážení diváci, 8. mája si krajiny Európskej únie oficiálne pripomenú 71. výročie ukončenia druhej svetovej vojny. Deň víťazstva si v Žarnovici pripomenieme už v piatok 6. mája o 12.30 reláciou v Mestskom rozhlase a následným položením kvetov a vencov pamätníku na námestí Slovenského národného povstania. Pozývame všetkých uctiť si pamiatku obetí druhej svetovej vojny. V spolupráci s občianským výborom mestskej časti Lukavica organizuje naše oddelenie kultúry, mládeže a športu Mestského úradu Žarnovica už 6. ročník Lukavického pohára v stolnom tenise. Ten sa uskutoční v sobotu 14. mája o 9. hodine, ale prezentácia je už od 8.30, a to na mieste konania súťaže, teda v kultúrnom dome v Lukavici. Súťažiť sa bude v dvoch kategóriách,
a to muži 15-roční a starší a ženy 15-ročné a staršie. V prípade záujmu máme pripravenú ešte aj súťaž v štvorhrách. Pre trojicu najúspešnejších žien aj trojicu najúspešnejších mužov, rovnako tak aj pre tri dvojice najúspešnejších štvorhrách máme pripravené ocenenia. Súťažiť môžu všetci záujemcovia, ale len tí, čo nie sú registrovaní hráči stolného tenisu a takisto tí, ktorí nehrávajú na tzv. Občiansky preukaz. Bližšie informácie môžete získať na webovej stránke mesta u poslankyne mestského zastupiteľstva za túto mestskú časť pani Márii Hricovej alebo priamo u nás na oddelení kultúry, mládeže a športu Mestského úradu Žarnovica. Pozývame všetkých, ktorí sa môžu tejto súťaže zúčastniť. Chcela by som vás poinformovať o aktivitách, ktoré naše zariadenie pripravuje v najbližšom čase. Hneď v stredu organizujeme okresnú súťaž pre chlapcov vo fotbale, a to pre žiakov 4. ročníkov základných škôl v našom okrese pod názvom McDonald na základnej škole v Novej Bani. O deň neskôr, 5. mája, organizujeme a vlastne končíme tým aj fotbalovú sezónu v centre voľného času. Organizujeme okresné kolo vo futbale starších žiakov pod názvom Jednota Cup. Týmto sme futbali okresné kolá ukončili. Ešte v máji nás čakajú dve okresné kolá, ale o tom vás budem informovať neskôr. Ale chcela by som vás pozvať a dať do pozornosti. 7. mája by sme chceli spoločne s vami osláviť Deň matiek, a to aktivitou, ktorú každoročne organizuje mesto Žarnovica, Centrum voľného času a oddelenie kultúry a mládeže mesta Žarnovica, a to je Mila pre mamu. Tento ročník bude takisto znovu po roku organizovaný na sídlisku v Žarnovici, kde prezentácia sa začne od 14. hodiny a začíname samotnú Milu o 15. hodine. Dúfam, že sa stretneme v hojnom počte. Čo najviac sa vás zúčastní tohto ročnej Mily pre mamu. Teším sa na vás a dúfam, že aj počasie nám bude prijať. Ďakujem. Mestský mládežnícky parlament Žarnovica vás opäť pozýva do kina. Toto kino bude akčné. Rozhodli ste, že budeme premietať minuloročný hit Mad Max z Besila jazda. Toto premietanie bude 13. mája, čiže v piatok o 7. hodine v Kultúrnom dome v Žarnovici. Všetkých vás opäť pozývame a tešíme sa na vás. Ďalšou takou novinkou je, že chystáme anketu Mládežník roka. Táto anketa slúži na vyhodnotenie všetkých mladých, talentovaných ľudí. Snažili sme sa nominovať troch ľudí do štyroch kategórií, a to boli kategória hudby, športu, kultúry a kategória fotograf. Keďže sa to volá anketa, tak budete môcť rozhodovať o týchto nominovaných vy. Budete hlasovať prostredníctvom internetu, ale aj papierovo. Hlasovanie by malo trvať od júna do konca augusta a bližšie informácie vám povieme čoskoro. Takže chcela by som poinformovať rodičov niečo, čo sa týka zápisu detí do materskej školy, aby vedeli, ako postupovať. Zápis detí do materskej školy bude prebiehať v dňoch 2. a 3. mája. Bude to v čase od 8. do 15. hodine a zápis bude prebiehať v budove materskej školy na ulici Andreja Sládkoviča. Platí to aj pre deti, ktoré sa budú chcieť zapísať do materskej školy elokovaných tried na ulici Petra Jilemnického. Takže čo treba také konkrétne k zápisu? Priniesť treba v prvom rade prísy pre žiadosť. Žiadosť potom si vypísať. Keď žiadosť je vypísaná, ide sa k lekárovi, nemusí ísť dieťa a od lekára s potvrdenou žiadosťou potom rodič príde do materskej školy, tam sa tá žiadosť zaeviduje a už ostatné veci sa každý dozvie v budove materskej školy, kde ten zápis bude prebiehať. Čo ešte ďalej by som tak chcela informovať rodičov, konkrétne k zápisu, čo sa týka, tak sú to kritériá, že dieťa, ktoré príde
na zápis, nemusí prísť rodič s dieťaťom pre žiadosť. Stačí, keď príde len rodič. Nie je to povinné, že musí prísť aj dieťa. Tak k tým kritériám, čo je veľmi dôležité. Prijímať sa budú deti, ktoré dovršia vek 5 rokov. To znamená, že budú pred školákmi od budúceho školského roka, teda od septembra, budú už posledný rok navštevovať materskú školu. Ďalej budú prednostne prijímané deti, ktoré budú mať odloženú povinnú školskú dochádzku a deti so školskou dochádzkou, ktoré môžu vrátiť zo základnej školy, čiže s dodatočne odloženou povinnou školskou dochádzkou, a pre tieto deti sa bude musieť v materskej škole vytvoriť určitá rezerva, aby vlastne oni, keby ich vrátili zo základnej školy, mohli byť prijaté opäť do materskej školy. Veľmi by som chcela upozorniť hlavne rodičov tých najmenších detí, ktoré budú mať 2 roky, aby dodržali pravidlo alebo aj vyhlášku číslo 308, ktorá platí pre materské školy a je schválená ministerstvom školstva, že deti do materskej školy sa môžu prijať mladšie ako 3 roky len v prípade, ak dieťa dovrší vek 2 rokov do 31. augusta 2016. Skôr, ktoré sú deti narodené a nedovršia tento vek, tak nemôžu byť prijaté do materskej školy. No, uprednostňovať sa budú samozrejme deti ešte, ktoré majú trvalý pobyt v meste Žarnovica. Ak by sme nenaplnili týmito deťmi budovu, teda triedy, tak v tom prípade môžu byť prijaté aj deti z okolitých obcí, ale Reviské Podzámčie, Lukavica, to sú vlastne Žarnovická Huta, časti prímestské, takže sú súčasťou Žarnovice, tak pre tieto neplatí. Tie sú samozrejme ako naši obyvatelia, aj deti, aj rodičia. Ešte čo by som chcela k tomu povedať, tak rozhodnutie o prijatí sa bude rodičom odovzdávať do 30. júna, to znamená do konca školského roku. Zápis je posunutý, ako ste si všimli, rodičia milí, že nie je to už ako bolo v predchádzajúcom období vo februári, ale je to až teraz, v máji. Takisto bol posunutý zápis aj v základnej škole, takže sa to posúva aj v materskej škole. A myslím si, že také ostatné záležitosti, čo sa budú už toho týkať, sme si povedali, takže tešíme sa na vás.